Dobrý deň, milí používatelia Tribetskej knižnice a milovníci krásnej literatúry. Dnes si budeme rozprávať niečo o významnom regionálnom dejateľovi Ladislavovi Dorušákovi. Pred 100 rokmi sa narodil kanoník Ladislav Dorušák, ktorý za svoje takmer 30-ročné pôsobenie zanechal v Topolčanoch hlbokú stopu. Na človeka, ktorý bol známy svojím silným sociálnym cítením a vplyvom na spoločenský vývoj v meste, dodnes mnohí Topolčanci spomínajú. Narodil sa 13. júna 1923 v Halíči ako druhý syn Matejovi a Františke, rodenej Madákovej. Mal o rok staršieho brata Rudolfa. Po remeselníckom otcovi zdedil húževnatosť a pracovitosť, po matke zbožnosť a jemnosť. V dobe, kedy žil, to kňazi nemali ľahké. Ľuďom bol podsúvaný názor, že štát má nahradiť rodinu a Boh neexistuje. Ladislav Dorušák bol krátko po svojom vysvetení za kňaza, a to bolo 20. júna 1948, bol vymenovaný za kaplána fary v Dunajskej Strede. Tá bola jeho prvým kňažským pôsobiskom. Po roku pôsobenia v tejto farnosti sa z neho stal výpomocný duchovný v Rači. V knihe Štefana Kováča Kadiaľ ja idem, to je hlavná, hovoril o tejto dobe takto. Boli to hrozné 50. roky a povojnový režim nemal rád cirkev a nemal rád ani kňazov. V Topolčanoch začal pôsobiť v roku 1968. Vtedy mal 45 rokov. Zo spomienok veriacich sa dozvedáme, že hneď po jeho nástupe na nové pôsobisko sa udiali evidentné zmeny. Sprístupnil farský pozemok, čo vtedy veľmi pozitívne vnímali hlavne mladí ministranti. Tí sa tam radi stretávali, buď sami pred omšou, alebo spolu s kanoníkom viedli rozhovory, ktoré často trvali do neskorých nočných hodín. Vedel poradiť a pomôcť všetkým, čo o pomoc požiadali. Svojou inteligenciou a výbornou predvídavosťou vedel poradiť mladým ministrantom, že či ísť študovať teológiu, alebo radšej sa oženiť. V rozhovoroch odsudzoval bezduchý komunizmus, rovnako ako nespravodlivý kapitalizmus. O Ladislavovi Dorušákovi možno povedať, že bol všestranne orientovaným človekom. Mal rôzne záujmy a záľuby. Už na gymnáziu si zamiloval dejiny a literatúru, najmä českú literatúru. Pre ňoho ako kňaza bola veľmi dôležitá filozofia a teológia, z ktorej získal aj doktorát. K jeho širokému rozhľadu patrili aj znalosť z medicíny. Mal veľmi kvalitné vedomosti v tejto oblasti. Na Univerzite Komenského v Bratislave dokonca tajne navštevoval aj prednášky z medicíny. Napriek tomu, že trpel mnohými chorobami, bol skvelým hráčom ping-pongu. Ešte lepšie mu však išiel šach. Sledoval aj futbal a ľadový hokej. Miloval vôňu snežienok a orgovánu a najmä fialiek. On sám hovorieval, že táto vôňa kvetov je najprirodzenejší dôkaz Boha, jeho lásky a múdrosti. Veľmi rád čítal knihu, ktorú nazýval Brownovskú, podľa Chestertonovho detektíva Pátra Browna.
a vďaka nej skúmal dve osobnosti, a to Stalina a Goebbelsa. Jeho životným vzorom mu bola matka Tereza, ktorú neskutočne obdivoval.